Vítajte na Brno Priehrada. Budem kričať od vody. Požičateľné elektrické loďky, 600 korún na hodinu. Odporúčame chodiť za príjemného slnečného počasia, alebo za veterného počasia, vlny a prsia. Kde sme na loďke? Sme. Na loďke sme. Dobre, takže... Daj psa na loďku. Mariška, Aha. daj si na loďku. Kto je na loďke? Kto je na loďke? Kto je kapitán? Daj Mari na loďke. Takže ešte raz pozdravujeme z Brna. Chceli sme ísť bicyklovať, ale nemohli sme. Lebo Pokazené koleso. technické potiaže na obidvoch bicykloch, ale nevadí. Tak sme si vzali kolobežky. Nachádzame sa, čo to je? Brno Priehrada. Brno Priehrada. A keďže tuto môj pán manžel ľúbi člny a... tak sme si museli požičať loďku. A teraz sme v takomto zložení. Joj! Elektrická loďka, 600 korún na hodinu. A ide to samé. Pomaly, ale ide. Chcelo by to počasie, keď nefúka vietor a nie sú vlny ako teraz. Mariška, povedz ty, páči sa ti? Aj psík môže chodiť na loďku, čo je Áno. vidieť teda samozrejme. Máme aj našu štvornohu so sebou. Aj čajky tu majú, otoč, Točím. Takže veľká vyžratá sviňa. nejako takto to vyzerá. Pomôža. Tiež má. Ale mu sa to nezdá, už to narátalo 7 minút a hneď sú ďaleko. Takže keby nefúkalo, tak to môže byť super. My sme neboli náhodou tam, kde sú tie atrakcie? Nie, my sme boli tuto na druhej strane. Jaj, totiž to, my sme to už boli, len nevieme sa zladiť, že na ktorej strane, lebo sme, Na tej zoologickej, na tej strane. lebo sme navštívili zoo. Tak ideme to skúsiť prejsť, dokiaľ nás pustí toto plavidlo. A tieto vlnky.